Zdravím vás, priatelia. Dnes si ukážeme inštaláciu asi najznámejšej Linuxovej distribúcie vôbec. Distribúcie Ubuntu. Inštaláciu si ukážeme v prostredí Proxmox, konkrétne vo virtuálnom stroji, čo je v podstate to isté, ako keby ste inštalovali na reálnom počítači. Konkrétne sa jedná o verziu 2604 LTS Long Term Support s kodovým označením Resolute Raccoon, ktorá vyšla len pred pár dňami v apríli 2026. Toto vydanie je označované ako Generation Change, pretože obsahuje naozaj veľa prevratných noviniek. Na začiatok prichádza s jadrom Linux 7 a grafickým prostredím GNOME 50. Ubuntu 26.04 je prvá verzia, ktorá natívne podporuje NVIDIA CUDA a AMD Radeon Open Compute priamo z repozitárov. Tie umožňujú využiť obrovský výkon grafických kariet a nie len na hranie hier, ale aj na náročné vedecké a technické výpočty. Pribudla aj podpora plného šifrovania disku pomocou TPM. A čo je možno najviditeľnejšie, oficiálne sa definitívne lúčime s X11, to je starší grafický server, ktorý spravuje výstup na monitor a vstupy z klávesnice a myši a plne prechádzame na Wayland. Wayland je technológia, ktorá je modernejšia, bezpečnejšia a efektívnejšia. Ubuntu Desktop 2604 LTS vyžaduje pre pohodlný zážitok dvojjadrový procesor s frekvenciou aspoň 2 GHz. Minimálne 6 GB RAM a 25 GB voľného úložného priestoru. Hoci je možné nainštalovať Ubuntu Desktop aj na systémy s nižšími špecifikáciami, v takom prípade je lepšie použiť odľahčené verzie ako napríklad Xubuntu alebo Lubuntu. Tie môžete nainštalovať na systémy s 2 GB rámkami. Prejdeme na oficiálnu stránku Ubuntu. Link nechám dole v popise videa a stiahneme si inštalačný súbor. Tuto odtiaľ. Pre Intel alebo AMD 64 bitovú architektúru. Súbor sa nám začal stiahovať. Má 6,1 GB, takže bude sa nám stiahovať pomerne dlho. Záleží podľa toho, ako máte rýchlosť internetu. Tak spustili sme inštaláciu. No, objaví sa nám takáto obrazovka. Teraz si vyberieme jazyk. Takže ja dám slovenský. Ideme na ďalej. Toto dáme ďalej. Rozloženie klávesnice slovenské. Ja tu mám pripojenie sieťovým káblom. Nechám to tak, použiť káblové pripojenie. Tu by mal cez Wi-Fi, tak sa mu tu zobrazí Wi-Fi pripojenie. A necháme nainštalovať Ubuntu. Ďalej automaticky so súborom automaticky pomocou Landscape. Ja to nechám interaktívna inštalácia. Chceme ísť krok za krokom. Tak to nechám. Ideme ďalej. A tu je predvolaný výber. Tu vám nainštaluje len to najjednutnejšie ako webový prehliadač a základné nástroje. Ale ja to urobím tak, že tu dám na rozšírený výber. Ako by som bol offline. A tým pádom mi nainštaluje aj kancelárske nástroje, pomôcky a webový prehliadač. To ďalej. Toto tiež zaškrtnem. Nech mi nainštaluje komplet. No a tu si môžeme vybrať, ako chceme nainštalovať Ubuntu. Štandardne vám ponúkne jednoduchú inštaláciu, čiže skúsim to takto. Ja budem inštalovať potom manuálnou inštaláciou, aby som vám ukázal, ako si potom nastaviť jednotlivé partície. Kto to nebude chcieť robiť, tak môže ísť takto, týmto spôsobom, takže dá ďalej. Bez šifrovania. Ja dávam. Ďalej, no a tu už potom od vás pýta vaše meno, váš názov počítača a heslo. Ja sa vrátim naspäť. Keby ste tu vyplnili tieto údaje, tak vás potom pustí ďalej a prebehne klasická inštalácia bez rozdelenia disku, bez partícií. Ja sa vrátim naspäť. A dám si manuálnu inštaláciu.
Dám ďalej a tu vidím, že sa mi objavil môj disk a voľné miesto. Ja som si nastavil na 250 GB miesto, takže je to v poriadku. Pôjdem pomaly nastavovať jednotlivé partície. Dobre, takže si ideme rozdeľovať disk na jednotlivé partície. Klikneme na plus, objaví sa nám takáto tabuľka, zatiaľ nemám žiadnu partíciu, čiže mám tu plnú veľkosť môjho disku. Tuto vidíme pripojené body. Tuto len v krátkosti vysvetlím, čo znamenajú jednotlivé tieto položky. Takže boot partícia. Samostatná boot partícia už dnes nie je potrebná pre bežné inštalácie. Všetky bootovacie súbory ako jadro môžu byť uložené v priečinku boot vnútri root partície. Samostatnú boot partíciu by ste použili len vtedy, ak šifrujete celý disk alebo používate softwarový RAID. Pre nás je zbytočná, preto ju ani nebudem vytvárať. Toto je dôležité, to je root, koreň systému. Zvyčajne sa dáva veľkosť koreňa systému podľa toho, koľko budete inštalovať do systému programov. Bežne sa robí od 30 alebo 40 veľkosti celého disku. Je to hlavná partícia, kde bude nainštalovaný celý systém. Všetky programy, knižnice, konfigurácie a systémové súbory. Sem patria aj adresáre ako etc, bin, user. Ďalšia partícia je home, ktorú si môžeme vytvoriť, tu budeme aj vytvárať. Tá bude mať najväčšiu veľkosť. Partícia home obsahuje vaše osobné súbory, dokumenty, obrázky, videa, hudbu, ale aj nastavenie programov. Je veľmi užitočné dať home na samostatnú partíciu, pretože ak by ste v budúcnosti preinštalovali systém, môžete túto partíciu ponechať a neprídete o svoje dáta. Ďalšia je temp. Temp je adresár pre dočasné súbory. Pri každom reštarte sa zvyčajne vymaže. Samostatná partícia pre temp má zmysel na serveroch, kde chcete zabrániť zaplneniu root partície dočasnými súbormi. Pre bežné použitie na počítači to nepotrebujeme. Bude v podstate len ako priečinok v rámci root partície. Ďalšou partíciou, ktorú tu máme, je user. Je to skratka z Unix System Resources. Je to adresár, kam Linux ukladá takmer všetky programy, knižnice, ikony a dokumentáciu, ktoré bežný používateľ potrebuje. V minulosti sa user často oddeloval na samostatnú partíciu, napríklad na sieťový disk, aby sa ušetrilo miesto na lokálnom disku. Dnes už to však na bežnom počítači nemá veľký význam. User je bežne súčasťou root partície. Samostatnú partíciu pre user by ste riešili len vo veľkých serveroch alebo pri špecifických konfiguráciách. Pre nás bude jednoduchšie nechať user vnútri vlastne koreňového systému a nemusíme ho vôbec riešiť samostatne. Ďalšou partíciou je var. Var obsahuje premenné dáta, logy, databázy, cache balíkov, tlačové fronty. Na serveri so silnou prevádzkou môže narazť do veľkých rozmerov. Preto sa dáva na samostatnú partíciu. Na bežnom desktopovom Ubuntu nám postačí, keď bude var iba priečinkom v root partícii, takže ho nebudeme vytvárať. Ďalšiu partíciu, ktorú si môžeme vytvoriť, je server. Táto obsahuje dáta služieb, ktoré server ponúka, napríklad webové stránky, FTP súbory. Na desktopovom systéme je tento adresár prázdny a samostatnú partíciu nepotrebujeme. Ďalšou partíciou je opt. Opt je adresár pre voliteľný dodatočný software, ktorý nie je súčasťou oficiálnych repozitárov, napríklad manuálne nainštalované programy. Samostatná partícia pre opt sa používa riedka. My to takisto necháme vo vnútri root. Poslednou partíciou je user local a tá slúži na programy a dáta, ktoré si sám používateľ skompiluje a nainštaluje mimo správcu balíkov. Nie je potrebné mu vyhradiť samostatnú partíciu, pokiaľ neplánujete ukladať na toto miesto obrovské množstvo vlastných aplikácií, takže ani toto riešiť nebudeme. Tak a teraz už pristúpime k samotnému rozdeleniu disku k vytváraniu partícií. Klikneme si na pripojený bod, ešte sa vrátim trošku naspäť, vidíme základné nastavenie, tu si dáme na plus, vyhodí nám tabuľku a dáme si pripojený bod. Tuto ešte máme formatovanie disku, aké formatovanie chceme potom použiť. Aj sú tu rôzne typy formatovania. Ja nechám na X4, to je taký univerzálny. Ja tu vám nebudem vysvetľovať, lebo to by bolo nejaké samostatné video. A akurát ten swap, to bude ukladací priestor pre dáta, pokiaľ by sa zaplnila RAM pamäť. A dám pripojený bod. Takže prvý pripojený bod buď nebudeme dávať, dáme koreňový adresár. Koreň dáme, partíciu
root a tu si určíme, akú veľkosť bude mať. Ja mu dám, povedzme, nejakých 80 GB. Takže máme vytvorenú, sa nám objavila. Automaticky nám systém vytvorí systémovú EFI partíciu a tá je veľmi podstatná pre moderné počítače s UEFI firmwareom. Obsahuje zavádzač systému, napríklad group. Bez nej by sa vám operačný systém vôbec nespustil. Takže inštalátor si ho väčšinou vytvorí sám, ináč jeho veľkosť úplne je postačujúca, pokiaľ má 500 MB, no ale on tu štandardne dal 1,13 GB. Dobre, takže máme koreňovú, ideme si vytvárať ďalšiu partíciu, takže klikneme si na voľné miesto. Formatovanie necháme takto, no a vytvoríme si ešte home. Nie, vrátime sa trošku, dáme si najprv takto, klikneme si, dáme si ešte ukladací priestor swap. Home dáme na koniec. Čiže to dáme, ten sa dáva vo veľkosti operačnej pamäte RAM, alebo niekedy sa dávalo aj ako dvojnásobná veľkosť operačnej pamäte RAM. Ja mám 4 GB, takže si dám 4096 MB. To sa neformatuje, dáme OK. No a teraz si už vytvoríme partíciu home. Tu už nenastavujeme nič, necháme ten zvyšný priestor, pridelíme partícii home. Pokiaľ by ste si chceli ešte nechať nejakú voľnú, že do budúcna by ste si chceli ešte pridať nejakú partíciu, tak tu si môžete dať zmenšiť túto veľkosť a tým pádom vám ostane ešte časť do budúcna. Ale ja to nechám takto, nebudem to komplikovať, takže dáme OK. No a máme tu na pekne ukazuje, ako máme rozdelený disk. Takže máme root, to je celková veľkosť disku, tu máme root partíciu, tu máme zavádzaciu partíciu boot, tu máme swap a tu máme partíciu home. Všetko je v poriadku, dáme ďalej. No a teraz vytvorenie už vaše meno, takže tam si dáte vaše meno. Ubuntu, názov počítača. Môžete vybrať, chcete, ja si dám Ubuntu C. Používateľské meno, ja to nechám takto a heslo. Ako ja som dal používateľské meno a heslo to isté. Píše mi, že je slabé, lebo som tam nedal žiadne iné znaky. Potvrdiť heslo. No, ďalej tu vidíme štandardne zaškrtnutú položku vyžadovať heslo pri prihlásení. Keďže toto mám len virtuálny stroj určený na testovanie a natáčanie, tak túto voľbu odškrtnem. Pri každom spustení sa tak systém automaticky prihlási rovno na plochu, čo bude pre mňa praktickejšie. Ale vy si to potom doma na vašom počítači nechajte zaškrtnuté kvôli bezpečnosti, že stále budete musieť zadať toto heslo. Hej, použiť Active Directory. Toto nebudem zaškrtávať. To je v podstate určené pre firemné prostredia, kde sa počítače pripájajú k centrálnej domene so službou Active Directory od Microsoftu. Pre bežných domácich používateľov to vôbec nie je potrebné, takže nechám to takto prázdne. Dobre, takže mám tieto nastavenia a dáme ďalej. No, teraz si vyberiem časové pásmo. Ja si vyberiem Bratislava. Tam to vyznačilo. Ďalej.
No a tu si môžeme teraz kontrolovať, či máme všetko tak, ako chceme, ako sme si nastavili, tak ja si myslím, že áno. A pustíme inštaláciu. No a toto môže trvať podľa vášho počítača a siete, rýchlosti siete, kľudne aj hodinu. Neviem, uvidím, ako dlho to bude trvať dne. Ja si to stopnem. Takže dal som reštart. Toto vy nebudete vidieť, lebo ako som hovoril, inštalujem to na virtuálnom stroji na Proxmoxe, na mojom serveri. Tak, takto vyzerá prvá úvodná obrazovka. Ďalej. Nebudeme žiadne dáta posielať nikde. Môžeme si vzhľad vybrať, nechám to takto. Takže sme v prostredí Ubuntu. Ukážeme si pár základných vecí. Tento adresár si presuniem tu a zmením si rozlíšenie obrazovky pravým tlačítkom myši, nastavenia displejov, rozlíšenie si dám 2048x1152, škálovanie 100%, vidím, že tu mám aj sieťové nastavenia. Viem aj ručne zadať IP adresu. Displeje si viem nastaviť, zvukové nastavenia, napájanie, súbežná práca, vzhľad, že tu si môžeme meniť aj vzhľad pozadia. To by bolo lepšie vidieť. Tmavý, svetlý. Môžete si tu dať aj svoj vlastný obrázok potom. Pozadie. Veľkosť ikon si vieme zmeniť. Sú potom aplikácie, ktoré máme už štandardne nainštalované. Oznámenia. Klávesnica. Práva tlačiarne. Mne už našlo automaticky moju tlačiareň. Súkromie. Systém. Dobre. Takže súborový prehliadač je tu. To je základný, ktorý je nainštalovaný. Potom si ešte nainštalujeme nejaký iný. Viem si tu
pridať nový priečinok. Takisto na ploche si viem vytvoriť nový priečinok. Vlastnosti priečinkov. Môžeme nastaviť oprávnenia. E-mailového klienta tu máme Thunderbird, potom prehliadač, štandardne Firefox. Je centrum aplikácií. Odtiaľto si môžeme nainštalovať nejaké aplikácie. Môžeme dať vyhľadať, napríklad nejaký grafický. Vita. No a tuto by sme si mohli takto nainštalovať priamo. Niektoré aplikácie, neviem, som tu nenašiel, tak potom sa dajú v pohode inštalovať aj cez terminál, cez príkazový riadok. A tu máme všetky programy, aplikácie, ktoré sú v základe nainštalované. Je tu v základe nainštalovaný aj tzv. Office, LibreOffice, niečo podobné ako Microsoft Office. Takto si môžeme aj pripnúť na ten bočný panel, pravým tlačítkom myši, pripnúť. Terminál. Môžeme si spustiť napríklad, toto je ekvivalent Excelu. Môžeme posunúť boli spolu. To je Word. Ďalej si môžeme nastaviť ikony pracovnej plochy. Ideme dole. Napravo. Naľavo. Teraz si nainštalujem Chrome, takže kliknem na Firefox. Dá sa inštalovať aj tuto. Z centra aplikácií, tam je ale myslím, že len Chromium. Ale ja chcem klasický Chrome. Mi už aj ponúkne tento Debian a Ubuntu. Si ho stiahnem. Sa mi stiahuje.
No a potom ho nájdem tu. Stiahnutých súborov. No a keď si ho chcem nainštalovať, kliknem pravým tlačítkom myši. Dáme otvoriť pomocou. A tu vyberiem Centrum aplikácií. To sa takisto dá nastaviť, aby mi to stále nevyhadzovalo, keď budem inštalovať nejaký software, je to z bezpečnostného hľadiska, ale to nebudeme robiť v tomto videu. Máme to nainštalované. Ešte mi svieti, že skontrolovať aktualizácie môžeme dať. Aktualizovať všetko. Dám na lištu. Teraz vojdem do aplikácií. A tu vidím, už ho mám nainštalovaný Chrome. Takže si ho môžem takisto pripnúť na tú bočnú lištu. Funkčný Chrome. Zmenil rozlíšenie, lebo som mal zase sa mi dalo na menšie rozlíšenie. No teraz si ešte dáme aktualizovať systém. Pôjdeme tu do nastavení. Systému a aktualizácia softvéru. No, po aktualizácii systému je dobré reštartovať systém. Je tuto hore. Restart. Ak by ste chceli odinštalovať aplikácie, takže zase do centrum aplikácií, spravovať. No a tu máte zoznam programu aplikácií, už potom by ste len dali odinštalovať. No teraz si ešte nainštalujeme nejaké prehliadače súborov. Inštalujem si Crusader, ten som nenašiel v týchto programoch, takže mi neostáva nič iné, možno, že som zle hľadal. Nie je, tak to urobím cez terminál. Mal by som ho mať nainštalovaný, pozriem sa. Áno, je tu, takže ho môžem spustiť. Je to v podstate taký Windows Commander.
No a ešte si nainštalujeme jeden prehliadač súborov, Nemo. Toto je možno taká nevýhoda, lebo niektoré tie programy som nevedel nájsť v centre aplikácií. Je to potom potrebné inštalovať takto cez terminál, no. Prípadne niekde z webu, tak ako sme inštalovali Google Chrome. Máme nainštalovaný ďalší prehliadač. Sieť, moje sieťové zariadenia. Jedna vec, ktorá sa mi nepodarila v tomto prostredí, a to je to, že pripnúť vlastne aplikácie na plochu, dať ich na plochu. Kto by vedel, ako sa to robí, kľudne mi môžete napísať do komentára. Toto sa mi nepodarilo. Ako nemám nainštalovaný Ubuntu na žiadnom počítači, mám Linux Mint, ten sa mi zdá trošku jednoduchší, tento sa mi zdá taký trocha ťažkopádnejší, ale to je možno len môj pocit. Kľudne napíšte do komentárov, aký vy máte z toho ako pocit, ale myslím si, že to prostredie je moderné a vyzerá celkom akože dobre. To by bolo na dnes všetko. Ukázali sme si inštaláciu Ubuntu 26.04 LTS. A teraz si povedzme, pre koho je tento systém určený a aké má výhody a nevýhody v porovnaní s Windowsom. Ubuntu je úplne zadarmo, nemusíte kupovať licenciu. Ubuntu je čistý, nič vám nevtiera. Ubuntu nepotrebujete antivírus, lebo drvivá väčšina škodlivého softvéru je písaná na Windows, pretože na ňom beží väčšina ľudí. Linux má navyše prirodzene oddelené používateľské oprávnenia a všetok software stiahujete z overených repozitárov, čo je vlastne taký oficiálny App Store. Šanca, že chytíte vírus, je takmer nulová. Windows 11 je na staršom hardvéri so 4 GB RAM-kou pomaly a zadrháva sa. Ubuntu na tom istom stroji ide celkom slušne. Nové Ubuntu 26.04 síce odporúča 6 GB rámky, ale stále je ľahšie ako Windows. Poďalšie neotravujú vás aktualizácie. Ubuntu sa aktualizácie stiahujú a inštalujú na pozadí. Reštart potrebujete len pri aktualizácii jadra a to sa deje zriedka. Systém vás neobťažuje upozorneniami každý deň alebo každý týždeň. Ak programujete, Ubuntu je tak povediac raj. Python, Docker, VS Code, všetko nainštalujete jedným príkazom apt install. Žiadne hľadanie inštalátorov na internete. No a nevýhody Ubuntu oproti Windowsu, iba Microsoft Office, ale zase v Linuxe je LibreOffice, to je skvelá alternatíva, ale ak potrebujete pokročilé funkcie Excelu, Makra alebo plnú kompatibilitu so zložitými dokumentami, narazíte na limity. Neviem, neskúšal som, kto má skúsenosti, môžete dať komentár. Môžete použiť webovú verziu Office 365, ale nie je to úplne to isté. Iba Adobe Creative Cloud, Photoshop, Illustrator, Premiere, After Effects. Žiadny z nich na Linuxe oficiálne nebeží. Sice existujú alternatívy ako GIMP, Krita alebo DaVinci Resolve, ale profesionáli zvyknutí na Adobe asi neprejdú tak ľahko na Linux. Potom hry ešte stále nie sú na úrovni Windowsu. Neviem, to zase hráči musíte vedieť, ja nehrám hry, takže to má iné skúsenosti. Tak ľudia napíšte dole pod video do komentára. A ak ste celý život používali Windows, Ubuntu vám môže na začiatku pripadať trocha neznáme. Hoci je dnes veľmi používateľsky privetivé, občas sa nevyhnete terminálu. A návodov na Linux je menej než na Windows, hoci v posledných rokoch sa to výrazne zlepšuje. No teraz taká asi otázka, že či sa dá
Windows software spúšťať v Ubuntu. Áno, existujú dve cesty. Prvá je Wine, kompatibilná vrstva, ktorá Windows aplikácie spúšťa priamo na Ubuntu ploche bez inštalácie Windowsu. Je to rýchle, ale nie je to dokonalé. Niektoré aplikácie nejdu vôbec, iné vyžadujú zložité nastavenie. Neviem, tiež som neskúšal, tak kto má skúsenosti, kľudne zanechajte komentár. Čo sa týka Adobe, aktuálne je to veľmi zložité. Síce sa objavili patche, ktoré umožňujú nainštalovať novšie verzie Photoshopu cez Wine. Je to stále experiment. Vyžaduje si to špeciálnu neoficiálnu verziu Wine a pokročilé znalosti. Myslím si, že pre bežného používateľa to zatiaľ nie je reálne. Potom druhá cesta je virtuálny stroj, napríklad VirtualBox. V ňom nainštalujete celý Windows a v ňom potom spúšťate všetky Windows aplikácie. Je to pomalšie, ale funguje to skoro na 100%. Toto je jediné spoľahlivé riešenie pre Adobe, MS Office alebo hry s anti-cheatom. A pre koho je Ubuntu určený? Ubuntu je skvelá voľba pre začiatočníkov, ktorí chcú spoznať Linux. Je to najpoužívanejšia a najlepšie zdokumentovaná distribúcia s obrovskou komunitou. Potom pre bežných používateľov ako prehliadanie webu, pošta, filmy, hudba, kancelárske práce, to je v LibreOffice, fungujú perfektne. Potom pre vývojárov, dátových vedcov a IT profesionálov vďaka terminálu, balíčkovému systému a natívnej podpore QDA, majiteľov starších počítačov Ubuntu alebo jeho ľahšie varianty Xbuntu alebo Lubuntu. Dá vášmu hardveru tak povediac druhý život. A pre používateľov, ktorým vadí telemetria a reklamy vo Windowse. Potom ak chceme byť objektívni, tak naopak zostaňte pri Windowse, ak potrebujete Microsoft Office s pokročilými funkciami a makrami a webová verzia vám nestačí, alebo v LibreOffice, pokiaľ majú nejaké obmedzené možnosti, ale myslím si, pre bežného užívateľa je aj ten LibreOffice až nadmieru a postačujúci. Potom ak ste profesionálny grafik alebo videoeditor, závislí na Adobe Creative Cloud, prípadne hráte online hry, alebo nechcete sa vôbec učiť nič nové a terminál vás desí. Ubuntu nie je náhrada Windowsu pre každého. Je to alternatíva, ktorá má jasné výhody, je to zadarmo, bez reklám, bezpečne, rýchlo, ale má aj nevýhody. Tým najlepším, čo môžete urobiť, je vyskúšať si Ubuntu presne tak, ako treba ja teraz robím, keď vám to ukazujem vo virtuálnom stroji. Nič tým nestratíte a získate aspoň prehľad, či by vám to vyhovovalo. Prípadne si urobíte multiboot na počítači, ja to mám tiež tak urobené, že mám klasický Windows a potom mám ďalší disk, kde si môžem nabutovať čisto Linux. To je pre dnes všetko. Ďakujem, že ste vydržali pozerať video až do konca. V budúcich videách sa pozrieme na ďalšie Linuxové distribúcie. Ak vás to zaujíma, prihláste sa prosím na odber a nechajte mi like. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.